Dnes by som vám rada predstavila niekoľko mojich obľúbených manuálnych spôsobov prípravy kávy na doma, pri ktorých nebudete potrebovať žiadne nákladné elektrospotrebiče. Tak poďme na to. Ako prvý by som vám rada predstavila French press. French press je vlastne táto nádoba, do ktorej si vieme zaliať ľubovoľné množstvo kávy a vody pre ľubovoľné množstvo ľudí. Výhodou French pressu je jeho jednoduchá príprava a fakt, že si pomocou tejto nádoby vieme pripraviť aj sypaný čaj a dokonca aj napieniť mlieko na cappuccino. Ďalšou výhodou French pressu je jeho nízka cena. Cena závisí od veľkosti a od materiálov, z ktorých je French press poskladaný a tá sa môže pohybovať od tých 8 až 40 eur. Ďalším môjim obľúbeným spôsobom prípravy kávy je príprava kávy cez Hario V60 a filtračných papierikov. Výhodou Haria V60 oproti French pressu je fakt, že vďaka filtračnému papieriku sa vieme zbaviť všetkého socu, ktorý prekáža v káve a chuť kávy je preto čistejšia. Cena Haria V60 sa takisto pohybuje v závislosti od materiálu a veľkosti. Bežný Hario V60 stojí okolo 6 eur a podobne aj 100 kusov papierikov stojí okolo 6 eur. Nakoniec tu mám pre vás môj tretí obľúbený spôsob prípravy kávy a je to príprava kávy cez Cafflano Compresso. Cafflano Compresso sa najviac podobá prípravou klasickému espresso pomocou elektrospotrebičov. Jeho príprava je trošku náročnejšia a aj cena vyššia. Bežné Cafflano Compresso sa pohybuje okolo tých 70 eur. Na Cafflano Compresso sa mi najviac páči to, že sa naozaj pripravená káva podobá klasickému espressu, má svoju penu, má svoju intenzitu, no chuťovo bude trošku ovocnejšia, pretože tlak vyvíjame manuálne a nie elektronicky. Ak by som to teda mala zhrnúť, tak French press by som odporúčala do domácnosti, kde je najdôležitejšia jednoduchosť prípravy a nevadí vám intenzita chuti. Hario V60 by som odporúčala do domácnosti, kde sa pijú také tie veľké šálky jemnej a lahodnej kávy. A Cafflano Compresso by som odporúčala do domácnosti, kde ľudia najviac obľubujú takúto intenzívnu chuť espressa. Toto boli moje obľúbené manuálne spôsoby prípravy kávy na doma. Ak máte vlastné, napíšte mi dolu do komentárov, prečo ich máte radi a prečo ste si ich vybrali. Ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa na budúce.